Najlepšie osobné maximum má Richard Hübner, minúta 51,61 sekundy. Uvidíme, ako o minimálne nové osobné maximum zabojuje Peter Čikoš. Sa snaží predrať na čo najlepšiu pozíciu aj vzhľadom na majstrovstvo Európy do 18 rokov. Máme zatiaľ veľmi kompaktnú skupinku po prvej 200. Osobné maximá týchto pretekárov sú veľmi blízko, okrem Hübnera, ktorý je jemne odskočený. Rozmedzi 1 sekundy od 1.53.02 do 54.8 až ďalšia petica pretekárov, tak mohol by to byť naozaj veľmi tuhý a tesný súboj. Trojka na prvých pozíciách Peter Čikoš. Z tretej pozície klesol na 5. Vymyslí vnútorný okraj dráhy 56 sekúnd. Medzičas na úvodnej 400 pre lídrov. Českí pretekári stále strážia malých bežcov pod svojou kontrolou. Vidíme, že sa pretlačia Slováci, zatiaľ na tretej, na Krajčík na 5. pozícii. Už vidíme, že Richard Hübner tam nastupuje. Na jeho atak odpovedá aj Marcel Babic, keď sa posúva na druhú pozíciu. Vidíme, ako na to budú reagovať aj Slováci. No prakticky všetci pretekári už sú súboj. Richard Hübner na prvej pozícii. Vidíme, či sa konkurencii maďarských pretekárov udrží na tretej pozícii. Vyzerá, že áno. Vyzerá to, že práve Peter Čikoš dobehol na tretej. Nováca Eliška Lagáliková dnes hájí slovenské farby, ale je to pretekárka domáceho klubu Fany Athletics Piešťany. Nedávno už sa zlepšila na 2 minúty 13,30 sekundy, čo jej stačí aj na nomináciu na majstrovstva Európy do 18 rokov, ktoré už o 2 týždne začnú v Banskej Bystrici. Najväčšou favoritkou tohto behu by mala byť Zuzana Havlínová, česká pretekárka, ktorej osobák je pod hranicou 2.10, konkrétne 2.09.06. No a vidíme, že práve česká pretekárka na čele poradia Eliška Lagáliková drží zatiaľ kontakt. Prvá 400 na úrovni 62 sekúnd. Stále dlho Havlínová a Gáliková už s väčším náskokom pred ostatnými pretekárkami. Havlínová teraz začína sa osamostatňovať na prvej pozícii, no a zozadu tam už začínajú dobiedať maďarské pretekárky. Tak tá Zelike Felber na tretej pozícii. A takisto štvrtá Anna Kalerčínco. Budeme držať palce. Eliška Lagáliková by udržala minimálne tú druhú pozíciu záverečných 200 metrov. Stále je v kontakte aj so Zuzanou Havlínovou. Prakticky od úvodu táto dvojica vysovala tempo. Ale nebezpečne sa tam výhľadu blíži. Aj maďarská dvojica. Ktoré je rovníke Zuzana Havlínová na prvej a Eliška Lagáliková na druhej pozícii. Ale zozadu je strkáta maďarský útok, ktorý je pre túto chvíľu úspešný. Zuzana Havlínová vytrží za 2.12.43. Eliška Lagáliková, keďže jedna z maďarských pretekárok sa dokázala vtesnať pred ňu, teda napokon neudržala ani druhú pozíciu. Ale odvážne, od 800